Ono, ja som to počul, tak viem, že to je fór, ale to presne vystihuje niektorých mužov, lebo tak traja chlapi sa stretli, boli v krčme a jeden hovorí, sa tak rozprávali o tom, že si myslia, že tie ženy ich podvádzajú. Mm-hmm. Jeden hovorí, počuj, ja si myslím, že tá moja ma podvádza s hokejistom. Bože, to jak si na to prišiel, že prídem domov, žena v posteli, prehľadám byt, otvorím skriňu a tam hokejka. A druhý hovorí, tak potom moja chodí s futbalistom. Tiež som takto prišiel a pod postelou lopta. A v tej chvíli ten tretí hovorí, to je v keli. To je v keli, chlapi. A oni, že čo sa? To je v prdeli. A oni, no však povede, čo? A on hovorí, tá moja žena mi zahyba s koňom. A oni, že čo? A ja prídem domov, otvorím skriňu a tam jockey. Keď si takýto, tak si to zaslúžiš, aby ťa podvádzal.